Komárno počas uplynulého víkendu ožilo festivalom Zlatý destilát Dunaja. Podujatie, ktoré chce prispieť k zvyšovaniu kvality ovocných destilátov a kultúre ich požívania, malo svoju premiéru v Lani v Hurbanove. V tomto roku sa presťahovalo do Komárna. Organizátori prišli a spojili sa so mnou a rozprávali sme sa na tú tému, že boli by radi, predsa je to dôstojnejšie v okresnom meste, či by mesto pristúpilo k spoluorganizácii, že oni budú organizovať a my zabezpečíme všetko, čo sa okolo toho dá. Tak ja som samozrejme, že pristúpil, že áno, a to sme aj splnili. Čiže sme za to, aby tu nejaká nová tradícia sa založila a bolo to v spojení s našim mestom. Lebo je to prakticky celoštátna súťaž, aj medzinárodná a sme radi, že sme mohli dať domov a bude sa to tu ďalej vyvíjať a bude tradícia. Sme radi, že aj v tomto roku sa nám festival Zlatý destilát Dunaja podarilo usporiadať už po druhýkrát a navyše tu v Komárne. Obzvlášť sme radi, že tentoraz sa súťaže zúčastnili nielen pestovateľské, ale aj veľké pálnice zvučných mien, ktoré poskytli obrovské množstvo kvalitných vzoriek, z ktorých navyše degustačná porota veľmi veľa ocenila najvyššou zlatou medailou. Je to pre nás do budúcnosti rozhodne motivácia robiť takúto súťaž aj naďalej. A versenyünknek, és továbbra is akarjuk ezt csinálni. Okrem samotnej súťaže či možnosti degustovať niektoré z ocenených destilátov priamo na Klapkovom námestí bol počas víkendu v našom meste založený aj prvý rád rytierovo-ovocných destilátov na Slovensku. Komárňanský dekan Ladislav Elek v kostole svätého Ondreja posvetil insígnie a vlajku novozaloženého rádu. Prvého z 20 nových rytierov, medzi ktorými nechýbali ani ženy, pasoval do funkcie minister poľnohospodárstva Zsolt Simon. Je výborné, že existujú snahy rozvíjať toto kultúrne dedičstvo a priblížiť ho ľuďom. Faktom je, že trh ponúka veľké množstvo destilátov, avšak skutočná pálenka u nás je v skutočnosti ovocný destilát. A ovocie, jeho kvalitu je predsa možné uskladniť čo najdlhšie práve takýmto spôsobom. Aj preto je dôležité, že sa zrodil tento rytierský rád, ktorý bude prispievať k šíreniu dobrého mena kvalitnej pálenky a jej prípravy. Ľudia tak majú možnosť zistiť, že dobrá pálenka nie je tvorená len esenciami. Je to skutočná kvalita, ukrytá priamo v ovocných destilátoch. Nem csak ízesíteni kell a pálinkát eszenciával, hanem a tényleges minőségi pálinka az a gyümölcsparlat. A küldetés elsősorban lovagrendnek valójában hiányzott Szlovákiába. Poslanie, ktoré naplňa novovzniknutý rád, prakticky absentovalo na Slovensku. Je to vlastne združenie, ktoré na jednej strane spája výrobcov ovocných destilátov, na druhej strane rozvíja kultúru pitia pálenky. Takéto združenie má svoje historické korene aj na Slovensku, len doposiaľ sa tomu nikto špecificky nevenoval. Samozrejme, našou úlohou nie je riešenie vecí v oblasti legislatívy. Skôr sa chceme zamerať na rôzne podujatia. V rámci nášho programu by sme chceli v jednotlivých regiónoch Slovenska vytvoriť ďalšie podobné zoskupenia a v spolupráci s nimi by sme chceli naplňať naše ciele. Aby požívanie pálenky nebolo nekultúrne a aby sa ľudia o jej príprave a kvalitách dozvedeli čím viac. Kultúrája, információ, stb. Szeretnénk mindenképpen bővíteni. Vyhodnotenie najlepších ovocných destilátov sa konalo na Klapkovom námestí, kde si ocenení výrobcovia a pestovatelia prevzali zlaté, strieborné a bronzové diplomy. Absolútnym víťazom druhého ročníka zlatého destilátu Dunaja sa stala borovička Juniperus. Všetci očakávali, že najvyššie ocenenie prípadne ovocnému destilátu, avšak členovia degustačnej komisie sa zhodli práve na borovičke, ktorá určite má svoje miesto medzi charakteristickými kvalitnými destilátmi. Putovný pohár pre najlepšiu pestovateľskú pálenicu roka si už po druhýkrát prevzal zástupca pálenice Lechman z Giraltoviec. Chvála Bohu, som rád, že takéto výsledky sú. Teší to. Celkové bolo tých 14 zlatých medailí. To mi vynieslo vlastne putovný pohár na novo. To sú všetko väčšinou destiláty slivka, hruška a jablko. Tie základné, klasické, naše ovocie slovenské, ak sa hovorí. Keďže dobrému pitiu má predchádzať dobré jedlo, v Parku Anglia dostali slovo zabíjačkové špeciality. Aj keď sa tentoraz návštevníci museli uspokojiť len s pohľadom a vôňou. K ochutnávke sa totiž vzhľadom na nízky počet súťažiacich nedostal každý. Vznikol tu však nový rekord. 11 mesiarom z mäsokombinátu Danubius sa podarilo vyrobiť maxi klobásu, ktorá sa svojou dĺžkou viac ako 60 metrov dostala do knihy slovenských rekordov. Ruch na Klapkovom námestí neustal do neskorých večerných hodín. Návštevníkov lákali nielen stánky, ktoré ponúkali ovocné destiláty či kulinárske špeciality vrátane sladkých závinov, ale aj vystúpenia komárňanských kapiel.